Čaute ľudia, moje meno je Noob a vítam vás u nového videa. Sme, kde sme to? Muránska planina. Sme v Muránskej planine. Ideme do Cislo nažrať. A tak ďalej dáte odber, like. A uvidíte, čo sa stane potom. Vidíme sa pri Cisloch čuste. Čuste, Cisle tu nejsú, jak môžete vidieť. A tam sú somáre. Viem, či ho budú vidieť. Tam je lička. Nebudete vidieť. Môžem vám... Prečo sa na selfie nedá približovať? To vážne sa nedá približovať na selfie. Co tam nedáš? Takže sme sklamaní, že sú v nore. Si tam do rýchmu zás. A ozvem sa vám, keď sa bude diať niečo zaujímavé. Čuste. Nenašli sme tu Cisle, ale sú tu super osly alebo somári. Jak to nazvete, tak chcete. Čuste, práve odchádzame zo Cisloviska. Aspoň sme kúkli tých somárov. Vyčúrali sme sa. A ideme k autu. A odtiaľ ideme na... Kam to ideme? Už na ubytovanie? Mm-hmm. Odtiaľ ideme na ubytovanie a tam... Potom ideme do... nemenovaného obchodu a potom ideme na izbu, nažereme sa a budeme ďalej pokračovať v žití. Čuste, ozvem sa vám, čuste. Čuste, toto je naša izba a dnes tu budeme spať. Tu je takéto sedačka, tu je radiátor, tento funguje jediný, alebo tento nefunguje. A prečo robí zvuky, jak digestor, keď ja príde, kámo, digestor. Tu máme skriňu, kúkneme si, či nám tu niečo nenahali. No, škoda. A vidíme sa za chvíľu. Čuste.